Starosta obce Veľké Úlany František G. Tretie miesto Juraj Poláš. Gália Antulník, ideme píjať a odjedať z nášho. To by tak nevadilo. Nech sa páči. Víťazke dekoruje, teda blahoželá, odozdáva finančnú odmenu pán doktor Zoltán Horvát. Dekoruje hlavný rozhodca doktor Eugen Kolejný. Rozhodol o víťazovi unesených jazdcov. Dekoruje magistra Dana Ivančíková. Por Ternolákovo. Pripraví sa Fischerová, Holý, Poláš, Šramko. Cenu odovzdá spolumajiteľ firmy AZ Trišťovský Halás, pán Zoltán Halás. Opäť finančná odmena z rúk pána Zoltána Halása. Dekoruje hlavný rozhodca doktor Eugen Kolejný. Vše, co jsem měl, to jsem opustil. Obci Veľké Úlany, konkrétne a na záver si necháme malý bombónik. 3 dní bude mať 15 rokov, vážený priateľ. O 3 dní bude mať 15 rokov. To je záverečná bodka za pretekmi tu vo Veľkých Úlanoch. Takže Monika uzatvára tento ročník 2006 jazdeckých pretekov vo Veľkých Úlanoch. Teším sa s vami opäť o rok. 2. septembrová nedeľa vyhradená pre jazdecké preteky vo Veľkých Úlanoch.